ideme, ne? A ty kde si bol? Tá chudera ťa tu čaká už pol hodiny. Tak ale hlavne, že sa dočkala, ne? Bo na ktoré sa ani nedočkajú. Čo to máš na sebe? Tak to chceš ísť do nemocnice? Však jasné, to je drsný štýl. Drsný štýl? Vyzeráš ako z polského porna. No to je dobre, to je bardzo dobře. No ale nie je dôležité, drahoško, jak vyzerám ja. Ale tuto zapeknú je tu dneska vikinka. Budeš sa potiť, nie? V tej koži. Dobre, tak to tam vyzlečem, no. No a potom prechladneš. Jaj, ty sa bojíš, že po mne pôjde dajaká doktorka, ne? Lebo spotení chlapi sú sexy, ne, drahoško? Vieš čo, dobre, poďme radšej, lebo naozaj môžem zrušiť ten termín. Ty ale... Čím je tehotnejšia, tým je šumnejšia, ne? No nič, tak maj sa, dedo. Prečo zo všetkých rodín musí byť akorát moje vnúča očenáš?